dámy a paní, už vím, co je puberta. Najvtipnejšia show Ježkovi zraky. No, vypadá to jak nejakej úchyl, že jo? A tento raz sa bude o dušu spievať. Matej, jak se máš? Ja sa mám veľmi dobre. Pobavia vás Matej Rupert. Vám nechce spolknúť, bebec. A Peter Cmorík. Peťko, no tak ja neviem, s tými dlhými vlasmi, to sa mi veľmi nepáči. Teraz spievate oveľa lepšie. Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20:35 na Jojke.